Dneska tu bude tréning na uvoľnenie, lebo zajtra máme poriadny tréning na nasvalenie zadných nôh. Žebeky. Bež! Poď, Beky! Dones! Pusti. Bež! Skúšali sme si nejaký dogpler a Bekinka sa ide napiť a potom ešte robíme prednými a zadnými nohami vystúpenie. Hopik. Výborne. No. Výborne. Donies. Šikovný. Donies, tam to máš. Donies. Poď sem. Šikovný. Donies. Šikovný. Šikovný.